Dobrý deň, dnes vám ukážeme, ako sa má čistiť automaticky IQ Gamma jednotka. Najprv fen zapneme aspoň na 17 sekúnd, nech sa trošku zohreje. Teraz fúka normálne spredu, jak keď to používame. Filtre sme už najprv dali dole, aby sme vám to lepšie vedeli ukázať, že ako sa to má robiť. Vypneme. Dlho tlačíme Ačko, čo znamená, že automatické čistenie. To sa má tlačiť aspoň 7 sekúnd, kým sa nezapne. Pretíme. Automatické čistenie samo sa vypne. Môžeme tie malé filtre pod tečúcou vodou tiež umyť každý jeden deň. Hlavné je, že fén IQ Gamma jednotku treba čistiť minimálne raz denne. Keď veľa pracujete, aj 2-krát, aj 3-krát. Netreba šetriť časom, šetrite tým fén.